Internetom koluje konšpirácia, že si mala Avril Lavigne v roku 2003 siahnuť na život a mala ju nahradiť dublerka, ktorá naďalej vlastne dodnes pokračuje v jej kariére. Ahoj, ja som Luc a nakoľko som na Avril úplne že vyrástla a doteraz si púšťam jej albumy a milujem ako songy ako Complicated alebo Skater Boy, tak som sa rozhodla na túto konšpiračnú teóriu pozrieť. Dnes si ju potvrdíme alebo ju vyvrátime. Avril Lavigne debutovala so svojím albumom Let Go v roku 2002, ktorý bol taký punk rockový štýl a stal sa okamžitým hitom, stal sa veľmi populárnym, bolo na ňom množstvo hitov, ktoré si ľudia okamžite zamilovali a z Avril sa v podstate cez noc stala superstar. Bohužiaľ, ale ako to prichádza so slávou, prichádza aj rôzny tlak, aj taká odvrátená strana tej slávy a tu Avril nie veľmi dobre zvládala. Hovorila, že to bolo pre ňu veľmi náročné obdobie, pretože sa jej život úplne zmenil. Netajila sa tým, že mala vtedy akoby také depresívnejšie obdobie a práve tu prichádza konšpiračná teória, ktorá hovorí, že práve v tomto momente jej života, kedy sa stala najslávnejšou a zároveň to bolo pre ňu akoby že najťažšie a najdepresívnejšie obdobie, jej vydavateľstvo najalo herečku s menom Melissa Wendela, ktorá sa mala stať jej dublerkou a odbremeniť ju práve od týchto rôznych PR a paparazzi výstupov. Aj keď teda v tom období Avril už mala dublerku, ktorá mala pomôcť znížiť ten tlak tých médií na Avril, sa to bohužiaľ nezlepšilo a podľa konšpiračnej teórie v roku 2003 Avril podľahla depresii, takže si siahla na život. Jej telo mal nájsť práve niekto z vydavateľstva. Namiesto toho, aby sa teda oficiálne táto smrť vyhlásila, tak sa stal pravý opak. Došlo k jej utajeniu a jej život naplno prebrala práve dublerka, herečka Melissa Wendela. Práve vydavateľstvo malo Melissu učiť, ako sa správať, ako vyzerať a ako spievať ako Avril, aby mohla ďalej pokračovať v jej kariére. Táto konšpiračná teória vznikla už v early 2000s, niekde za začiatku 2000 rokov, ale naplno vybuchla až v roku 2011, keď vznikol brazílsky blog avrilestamorte.blogspot.com, ktorý existuje dodnes. Článok, kde si fanúšik našiel všetky rôzne rozdiely oproti tomu, ako vyzerala stará Avril a ako vyzerá nová Avril a poukazuje na všetky zmienky v pesničkách, ktoré nesedia a taktiež, že sa zmenil jej hlas alebo že sa teda zmenila jej stavba tela. V roku 2011 sa teda akoby že pokračovalo rozprávanie o tejto konšpiračnej teórii, stávala sa stále populárnejšou a populárnejšou a jej úplne najvyšší virálny moment nastal v roku 2017. Došlo vlastne k tweetnutiu tohto článku a k šerovaniu ďalej akoby že tejto konšpiračnej teórie a práve na Twitteri to vybuchlo úplne. Poďme sa ale ponoriť hlbšie do tejto konšpiračnej teórie a rozbaliť si všetky tie náznaky, ktoré potvrdzujú túto konšpiračnú teóriu. Podľa tejto teórie mal byť práve jej druhý album, ktorý vyšiel v roku 2004, teda po jej údajnej smrti s názvom Under My Skin, tým zlomovým bodom. Tvrdí sa, že je to prvý album, ktorý už nenahrala stará Avril, ale údajná náhradníčka Melissa. A práve texty piesní majú byť vraj plné skrytých odkazov na jej smrť. Najčastejšie sa spomínajú dve skladby, a to Slipped Away a Nobody's Home. Song Slipped Away obsahuje text, ktorý hovorí napríklad I miss you, alebo The day you slipped away was the day I found it won't be the same. A podľa ľudí na internete to nemá byť o niekom inom, ale práve o starej Avril a teda v ich interpretácii ide o také symbolické rozlúčenie sa so sebou samou, ako by tá nová verzia spievala o tej starej, ktorá už odišla, teda Slipped Away. Ďalšia často citovaná skladba je práve Nobody's Home. Text opisuje dievča, ktoré sa cíti stratené, osamelé, nikto jej nerozumie, nikto ju nevidí. A teda konšpiračná teória tvrdí, že ide o opis psychického stavu, ktorý mal viesť práve k tomu momentu, kedy si mala vziať život. A v tomto kontexte sú piesne chápané ako taký nepriamy dôkaz toho, že bojovala s depresiou a že texty boli akýmsi volaním o pomoc. Ďalšou vecou, ktorú ľudia na internete v rámci tejto konšpiračnej teórie rozoberajú, je práve zmena podpisu a rukopisu Avril. Fanúšikovia si totiž začali porovnávať autogramy z rokov 2002 a 2003 s podpismi z obdobia po roku 2004. Jedným z často zdieľaných dôkazov je tvrdenie, že skoršie podpisy pôsobia uhladenejšie a konzistentnejšie a z toho teda potom vyvodzujú záver, že ide o inú osobu. Podľa ich teórie sa vraj rukopis počas života dramaticky nemení. Ďalším znakom, že existuje stará Avril a nová Avril, mala byť aj drastická zmena jej štýlu. Jej Let Go album a jej Let Go estetika má byť v tomto narratíve prezentovaná ako taká čistá, autentická pôvodná Avril, kde vlastne tak akoby zosobňuje taký surový pop-punk, výrazné gitary, takú rebelskú energiu a je to taký teenage outsider vibe a texty sú jednoduché, úprimné, drzé. Tvrdí sa, že toto je práve tá jej pravá identita, tá prirodzená, neupravovaná, spontánna. A potom prichádza album a celá estetika Under My Skin. Poukazujú na to, že zvuk sa mení, že je temnejší, je viac
viac introspektívny, nachádza sa tam menej takej bezstarostnej energie, je tam oveľa viac bolesti a hĺbky a v rámci teórie sa teda tvrdí, že stará Avril v ňom odzrkadlila práve svoje najtemnejšie a najnáročnejšie pocity počas obdobia depresie, no nestihla ho dokončiť, to, že mala práve v roku 2003 zomrieť a že album už dokončovala náhradnička spolu s tímom producentov. A potom prichádza tretí album The Best Damn Thing. Ten je podľa tejto konšpiračnej teórie najväčším zlomom, pretože zrazu je všetko farebnejšie, popovejšie, komerčnejšie a hity ako Girlfriend sú chytľavé, hravé a sú oveľa viac mainstream a vizuál je celkovo taký viac ružový, viac uhladený a pôsobí už skôr ako taká popstar než punkrocková hviezda. Konšpiračná teória taktiež dáva do popredia výraznú zmenu jej štýlu, porovnáva to, ako sa stará Avril obliekala, hovorí o tom, že mala stále vyžehlené vlasy, ktoré padali do tváre, nosila vyslovene také až chlapčenské oblečenie, nenosila žiadne sukne, žiadne šaty, bola vnímaná skôr ako taká antipop princezná, ale pri albume The Best Damn Thing vidíme radikálny zvrat. Zrazu sú tu svetlejšie farby, rúžová, výrazné stylingy, viac ženské siluety, vidíme mini sukne, vidíme vysoké podpätky, vidíme make-up, ktorý je vyslovene už taký akoby glam a už nevidíme ten klasický hairstyle tých vyrovnaných vlasov, ktoré padajú do tváre, ale sú často zvlnené a pôsobia menej rebelsky a celý imidž sa podobá už a približuje skôr takej popovej hviezde. Konšpiračná teória taktiež poukazuje na nezrovnalosti vo výške, že stará Avril mala mať 155 cm a údaje o novej Avril ukazujú, že by mala mať 157 až 158 cm, čo je zvláštne, nakoľko človek so starnutím má skôr akože prirodzene sa zmenšovať a nie rásť. Ďalšou dosť komentovanou časťou jej tela, ktorý akože má potvrdzovať tú konšpiračnú teóriu, je nos. Mladšie ja, teda tá stará Avril, ho mala mať širší a práve tá nová Avril ho mala mať uší a rovnejší. V konšpiračnej teórii sa často objavuje aj téma znamienok a ľudia, ktorí túto konšpiračnú teóriu šíria, taktiež radi poukazujú na to, že na rôznych fotkách vidíme rôzne znamienka. Znamienka buď pribúdajú, alebo ubúdajú, alebo sa nejakým spôsobom mení ich pozícia na jej tele a že teda nejde o nejaký prirodzený proces, ale teda že ide o inú osobu. Tvrdí sa, že stará Avril mala nižšie položený, skôr taký drsnejší hlas. A práve keď si ľudia začali všímať jej neskoršie vystúpenia, tak hovoria práve o tom, že jej hlas znie viac popovo, ako by sa zmenil dokonca jej rozsah a že celkovo jej hlas je vyššie položený, je aj taký čistejší. A z toho vlastne vzniká otázka, že ako sa za pár rokov mohol hlas spevačky tak výrazne zmeniť. Samozrejme, táto konšpiračná teória sa dostala do pozornosti aj samotnej Avril Lavigne a sama túto teóriu vo všeobecnosti popiera. At one end, everyone's like, oh my god, you look the exact same. You haven't aged a day. But then other people are like, you know, there's a conspiracy theory. Mm-hmm. I mean, obviously I am me. It's so dumb. Je to teda pravda alebo hoax? A skôr než sa ale pustíme do odhaľovania pravdy, tak mi nezabudni dať odber, je to pre mňa úplne najväčšia forma podpory, akú mi môžeš dať. A teraz sa už poďme pustiť do odhaľovania hoaxov. Slipped Away ako rozlúčkový song so starou Avril. Nie, naozaj nejde o rozlúčku s Avril, ktorá zomrela v roku 2003. Ide o rozlúčkový song práve s jej starým otcom, ktorý v tomto období zomrel. Sama to verejne vysvetlila už v čase vydania albumu a text je klasický, smutočný song o strate blízkeho človeka, o tom, že niekto odišiel príliš skoro, že si nestihla povedať všetko, čo si chcela s týmto človekom. Takéto piesne v hudbe sú vlastne úplne bežné a smútok, ktorý sa odzrkadlí v tvorbe, automaticky neznamená to, že si ten interpret plánuje zobrať život. Nobody's Home zase nepopisuje konkrétnu udalosť, ale skôr nejak emocionálny stav interpreta, konkrétne Avril. Je to pieseň o pocite izolácie, o tom, že sa cíti byť nepochopená, že nemá kam patriť. Je to ale téma, ktorá bola v 2000s pop-punkovej a alternatívnej scéne extrémne častá a stačí si spomenúť na kapely ako Evanescence, Linkin Park alebo My Chemical Romance a celkovo introspekcia, temnota a osamelosť boli súčasťou žánru a boli úplne bežné. A taktiež to neznamená, že každý človek, každý interpret, ktorý mal temnú hudbu, ktorá znela emo a depresívne, si plánoval vziať život. To, čo sa stalo s jej podpisom a rukopisom, je úplne bežné
Totižto on sa vyvíjal. S vydaním jej debutového albumu, keď mala 17 rokov, mala Avril prirodzene ešte nie úplne ucelený autogram, svoj podpis. Podpis alebo rukopis nie je biometrická stopa ako napríklad otlačok prsta a je to mechanicky naučený pohyb. Takýto naučený pohyb sa časom môže meniť. Vieme to spozorovať aj na sebe, že píšeme inak teraz, ako keď sme boli napríklad prváci na základnej škole alebo keď sme boli na strednej škole. Rukopis a podpis je jednoducho niečo, čo nezostáva rovnaké po celý život a prirodzene s časom sa vyvíja. Keď vyšiel album Let Go v roku 2002, mala Avril svoju punkovú éru a nebola to len jej estetika, bol to celosvetový trend. Pop-punk bol vtedy obrovským trendom. Môžeme si vybaviť kapely ako Blink-182, Sum 41 a jej image anti-Britney bol do veľkej miery skôr marketingovo podporený, pretože hudobný priemysel rád pracuje s kontrastom. A v období, kedy sme mali jednu stranu spektra, kde bola popstar Britney, sme vytvorili akoby jej opozitum, teda temnú rebelskú drzú Avril. Ak hovoríme o albume Under My Skin, ktorý v rámci konšpiračnej teórie je teda tým zlomovým a je tým najviac problémovým. Album áno, je viac temnejší, je rockovejší, je viac introspektívny, viac odzrkadľuje vlastne jej nejaký vnútorný svet, ale to nie je zmena identity, je to klasický druhý album a veľa umelcov po obrovskom debute príde s osobnejším, vážnejším materiálom a preto v tomto albume vidíme aj menej takej tej teen rebellion, nejakej tej tínedžerskej rebelie a vidíme viac práve tých vnútorných tém, ale to je vývoj a nie je to výmena starej Avril za novú. A keď prídeme k tretiemu albumu The Best Damn Thing, ktorý už mala teda údajne celý robiť nová Avril, teda Melissa, a preto je tak oveľa odlišnejší od tých predošlých albumov a preto je taký farebný a taký mainstreamovejší, išlo jednoducho o veľkú zmenu mainstreamu. Jednoducho sa medzi tým zmenil celý hudobný mainstream a pop-punk ustupoval a nastupoval skôr viac taký komerčný pop rock, taktiež producenti, rádio, trendy, a všetko sa jednoducho menilo a hudobníci jednoducho reagovali na tú dobu. Dôležité je podľa mňa spomenúť aj to, že Avril spolupracovala s rôznymi producentmi v rôznych obdobiach a producenti majú obrovský vplyv na hudbu konkrétneho interpreta a to môže dramaticky zmeniť to, ako ten album znie bez toho, aby sme museli hovoriť o tom, že to je úplne iný človek. A áno, pokiaľ sa pozrieme na ten samotný vizuál, áno, bola farebnejšia, bola možno ženskejšia, bola možno viac mainstreamová, ale akoby za mňa ten core toho, ako bola štilizovaná, bol vždy status pop rockovej alebo punk rockovej princeznej, kde aj napriek tomu, že tam už napríklad bola ružová farba, stále sa tam schovávala taká nejaká drzosť a rebelia. Keď sa bavíme napríklad o Avril, tak okrem nej si nejakým rebrandingom alebo zmenou imidžu prišlo mnoho ďalších interpretov. Môžeme napríklad spomenúť Miley Cyrus a niekedy ten branding vyzerá, že tí interpreti jednoducho vyzerajú ako iná osoba. Ale to je branding, to nie je výmena starej Avril za novú. Pokiaľ sa rozprávame o jej výške, teda v rozdiel, myslím, že tam bol 3 cm. My nemáme akoby lekársky záznam, ktorý by nám ukazoval, že áno, tuto sú proporcie Avril. Je dosť možné, že údaje boli získané z fotografií alebo z odhadu. Taktiež, čo sa týka tvaru nosa, celkovo make-up, osvetlenie, fotografia, uhol, to všetko vplýva na to, ako tá tvár človeka pôsobí a dokáže to spôsobiť veľké skreslenie. Jednoducho strašne záleží od toho, v akom uhle sa odfotíme a taktiež akoby môžeme sa rozprávať aj o tom, že Avril mohla podstúpiť aj nejakú plastickú operáciu, aby došlo k zúženiu toho nosa, ale to je väčšinou u celebrit bežná záležitosť a nepotvrdzuje to teda, že by to bola nejaká dublérka alebo iná osoba úplne. Ďalším bodom sú znamienka, ktoré sa objavujú alebo miznú alebo sú na iných miestach. Znamienka sú jednou z vecí, ktorá môže byť veľmi jednoducho zakrytá. A či už napríklad make-upom, alebo retušou, alebo dokonca môže byť dermatologicky odstránená. A retuš je v hudobnom priemysle absolútnym štandardom, preto je dosť možné, že väčšinu fotiek, ktorú sme videli, ktorá bola voľne prístupná, tak bola práve retušovaná. Taktiež hlas nie je nemenný. Keď mala Avril 17 a nahrávala Let Go album, jej prejav bol surovejší, menej technicky kontrolovaný a miestami až chrapľavý. A po rokoch turné a hlasového tréningu a práce so speváckými coachmi je prirodzené, že sa technika lepší, hlas znie čistejšie, stabilnejšie, niekedy dokonca vyššie a to nie je výmena identity, to je jednoducho vývoj hlasu. Koniec koncov
hlasov. Zmenu hlasu môžeme badať napríklad aj u Ariany Grande, ktorú vlastne v jej nejakej skoršej kariére vidíme rozpráva s nejakým hlbším hlasom a teraz vlastne za posledné obdobie vidíme, že ten jej hlas je vyššie položený. Ja som sa teda dostala k teórii, že ak interpret má náročné skladby, ktoré sú postavené alebo posadené veľmi vysoko a namáha vlastne tie hlasivky vo veľmi vysokých polohách, ale prirodzene jeho hlas je položený nižšie, tak sa mu vlastne akoby že odporúča rozprávať aj prirodzeným hlasom trošku vyššie, aby si tie hlasivky akoby viac zvykli na tú vyššiu polohu, bolo im prirodzenejšie potom v tých vysokých polohách iných songov alebo iných piesní, akoby tá poloha prirodzenejšia. Ale teda teória o tom, že Avril zomrela a bola nahradená svojou nejakou dublerkou, nie je podložená žiadnym overiteľným dôkazom, dokonca aj samotný blog Avril Morte. V úvode má tuším disclaimer, ktorý hovorí, že ide čisto o nejakú fanúšikovskú konšpiračnú teóriu a nezakladá sa na nejakých faktoch a nikto by viac než 20 rokov nemohol nič prezradiť a to je viac než nepravdepodobné. Prečo potom ale dokážeme uveriť konšpiračnej teórii, aj keď nie je pravdivá? Je to jednoducho o tom, ako funguje náš mozog. Náš mozog má rád jednoduché riešenia a pokiaľ sa dostaneme do témy, ktorá nemá prirodzene jednoduchú odpoveď a je to komplexnejšie alebo komplikovanejšie, nášmu mozgu v tom nie je komfortne a preto hľadáme jednoduché riešenie. Tak ale svet nefunguje a nie všetko je čierno-biele a jednoduché vysvetlenie nevždy znamená pravdivé vysvetlenie a preto je dobré, aby si neveril alebo neverila úplne všetkému, čo je na internete a ideálne si dohľadala aj nejak iných pár ďalších zdrojov. Pane, ďakujem, že si tu dnes so mnou bola pri tejto konšpiračnej teórii, že si to so mnou pozrela až do konca a určite mi nezabudne dať odber a budem rada, keď sa uvidíme pri ďalšom videu.